Áno, skladba Prekopávač krutných stavov vznikla za dosť podivných okolností, pretože cítili sme, v kapele sme proste cítili, že treba odpovedať na niektoré spoločenské, aby treba reflektovať, treba nastaviť zrkadlo, no a pretože sme sa cítili kompetentní v tejto veci urobiť aspoň niečo pre napravenie tejto situácie, a to celosvetovo. Tak potom sme to urobili, jebal som ti mater. Jeden, check one. O vašej skupine sa hovorí, že presadzuje legalizáciu marihuany. Môžete sa k tomu vyjadriť? Áno, pán reportér, krátka vám poviem len toľko, aby nebol zaujímavý kovostrovný. Áno, Jozef má pravdu. Nepovedal však všetko. Keby nebolo marihuany, nie je nič. Nie je ani tá marihuana. Proste, keby nebolo marihuany, nie je nič. Nič! Nič, absolútne nič.
prekopávač, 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 prekopávač,